Obľúbeným cieľom prechádzok Bratislavčanov je kopec neďaleko Slavína, kde je pamätník bojovníkov z prvej svetovej vojny. Toto miesto určili v nedávnych rokoch pre budúci pamätník piety, akejsi obdoby pražského Vítkova. Vyzvali štyroch architektov, aby navrhli architektonické riešenie dôstojného pamätníka, kde by boli uložené telesné pozostatky význačných synov národa. Vlani uverejnili v časopise Zväzu slovenských architektov návrhy jednotlivých kolektívov, ktoré viedli inžinieri architekti Svetko, Paluš a Svetlík. Prvú cenu získal návrh inžiniera architekta Dušana Kuzmu a akademického sochára Jozefa Jankoviča. Z nadhľadu vidieť, že pamätník je koncipovaný z niekoľkých akoby balvanov nepravidelného geometrického tvaru. Obradná sieň, oddelená od voľného priestoru, je organickým ukončením celej kompozície. Človek v tomto priestore nadobúda slávnostný pocit a súčasne stiesnený. Dôstojnosť pamätníka zvyšuje aj farebné riešenie, jeho začlenenie do priestoru s rešpektovaním prirodzenej polohy stromov. Súhrou tieňov a svetiel sa tu podarí vytvoriť veľmi pôsobivé prostredie. S výstavbou pamätníka sa má začať budúci rok. Dovtedy sa uskutoční aj premiestnenie starého pamätníka hrdinov z prvej svetovej vojny do priestorov Horského parku. Pamätník piety národných dejateľov podľa návrhu inžiniera architekta Dušana Kuzmu a akademického sochára Jozefa Jankoviča je výsledkom harmonického spolutvorenia architekta a sochára. Pamätník majú otvoriť o 3 roky.